Známy obchodný reťazec sa rozhodol v tomto roku postaviť v niekoľkých mestách na Slovensku detské ihriska, ktoré budú nie názov Žihadielko. O tom, kto to nakoniec bude, rozhodne vaše hlasovanie. Detské ihrisko Žihadielko bude mať rozmery 16x20 metrov a využívať ho budú môcť deti od 2 do 12 rokov. K dispozícii budú dva hrady, pieskovisko, hojdačky, kolotoč a prevažovadla. Herné prvky budú deťom pripomínať svet včielky Maji a jej kamarátov. Do súťaže o 10 ihrisk sa zapojilo celkovo 96 miest a ich hodnota je vyčíslená na 870 tisíc eur. Do súťaže sa zapojila aj Šala, Galanta a Sereď. Hlasovanie bude prebiehať od 21. januára do 29. februára na internetovej stránke www.zihadielko.sk. Každý registrovaný účastník môže raz za 24 hodín označiť svojho kandidáta a jeden hlas navyše získa, ak na danom portáli uspeje v jednoduchej online hre. Výsledok hlasovania sa dozvieme najneskôr do 14. marca.